Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu Hledání hodnot. A tentokrát ty hodnoty budeme hledat s panem doktorem Emilem Pálešem. Dobrý den, prajem. Děkuji za pozvání. Jsem velmi rád, že se s váma můžeme pozastavit nad tématama, které jsme si nachystali. A v tady tomhletom prvním díle to bude téma člověk a hodnoty člověka. A já hned začnu otázkou, na kterou se dá taky dlouho do široka odpovídat. Je to taková moje otevírací otázka hledání hodnot. A to je otázka na vás, kdo je Emil Páleš? Čo by si človek vybral, by mohol všetko. Že napríklad haploskupina z doby kamennej, ktorú mám. To sú rôzne definície človeka. Kto je, tak ja som narodil v Bratislave a som čistokrvný stredoeurópan. Tam sú karpatskí Nemci, Maďari, Slováci, moja babička je od Budejovic, Češka. A to duchovné vnútro, najviac je človek ešte viac ako pôvodom definovaný tým svojím cieľom, ktorý si zvolí, ktorý možno si prináša už aj akože spred narodenia. Takže to je vyjadrené v tej mojej úsilí, v tom mojej práci, že hľadám Sofiu, integrálnu, celistvú múdrosť, kde sa spája proste vedy, umenia, náboženská, mystická nejakoby skúsenosť. Až to dávam všetko dohromady a hľadám niečo ako Komenský, že takú ten grál, taký elixír toho poznania, ktorý by pozdvihol človeka a privodil tú všeobecnú nápravu vecí, ktoré sa nám stále viac kazia. A samozrejme, že to sa točí, to jadro tej veci sa točí okolo hodnot. To je to, čo už našťastie dnes každý začína chápať, že zrejme tie hodnoty chýbajú v centre spoločnosti a to je ten kľúčový kameň ako v katedrále, ktorý všetko drží pohromade a bez toho sa to rozpadá. Tak len ja vlastne hľadám takú tú dôkladnú cestu. Ja som pracoval na Akadémii vied pôvodne, čiže mám také toto vedecké pozadie, akoby tú presnosť a tú erudíciu. Ale zároveň som od mladosti vlastne sa pohyboval v tých kruhoch duchovných a mystika a to, čo vlastne tu bola tá subkultúra. Takže to som veľmi dobre poznal aj tie náboženské tradície a tá moja téma potom je celoživotná, že ako to ide dohromady, že ja to premosťujem vlastne tie najprastaré rôzne veci, ktoré sa zdalo, že sú to iba povery a zároveň študujem tie najmodernejšie aktuálne výsledky rôznych vied a vidím v tom akoby v priesečníku tých dvoch sa mi osvetľuje tá skutočná pravda lepšie, než keby som bol iba vedec alebo iba nejaký duchovný učiteľ. No, takže vlastně cítíte se být člověkem určen skrze nějaký vnitřní cíl všenápravy věcí lidských, jak říkal mistr Komenský. A k tomu mám já podotázku, jak jste se stal tím, čím jste, na což se samozřejmě taky dá odpovídat z mnoha cest a já to nechávám úplně otevřeně pro mé hosty, aby sami si zvolili. No, to je vo všeobecnom, že jak som sa stal, to je znova to, že niekto povie, že lebo ma formoval môj pôvod, lebo ma vychovali nejako. Takže moja odpoveď, že ako človek, čím je určený, tak to je dôležitá otázka a ja tvrdím, že sú to 3 veci, ktoré človeka určujú, že čo sa z vás a kto sa z vás stane. Áno, biológia, genetika hrá povedzme, že 3. rolu.
To schematicky beriem, že sú to 3 veci a každá má, povedzme, že sú rovnako dôležité. Aj keď to tie percentá, to potom detaily tu nemôžeme. Ale áno, biológia, genetika, to všetko má význam, že to tak nemôžete len tak ignorovať telo a všetko tú dedičnosť a tak. Druhá tretina by bola výchova, to, čo sa hovorí, že čo vám rodičia, čo kultúra vám dá, čo štát do vás učí, čo takto všetko sa vpisuje proste akoby a sa utvára ten od detstva človek neuvedom, ale proste je to v ňom. A tieto 2 veci sa zdôrazňujú a potom je, že buď jedni sú deterministi genetickí a druhí sú deterministi ako sociálni. A potom a každý to chce zabsolutizovať a potom vám vznikne v podstate fašizmus, ktorý hovorí, že my sme daní, človek nie je nič viac než jeho gény a keď niekto má zlý gén, tak vlastne treba ukončiť jeho genetickú líniu. A druhý extrém bol, že komunisti povedali, že genetika vlastne neexistuje, Lysenko, a že človek je formovaný spoločnosťou. Takže keď zoberieme hociakého človeka tak a dáme ho na ideologické školenie, najlepšie malé deti, tak ako z plasteliny môžeme vymodelovať ľubovoľný typ človeka. Na obidva tie smery skončili katastrofou, lebo ignorovali tú samotnú ľudskú duchovnú individualitu. A to je tá tretina, ktorá povedzme, že je to tretina, ale že je najdôležitejšia už len minimálne v tom, že je to vo vašej slobodnej kompetencii. Že to ja sa rozhodujem, kým sa chcem stať. A to moje vnútorné, buď sa rozhodujem, alebo možno som sa rozhodol už, že prichádzam a rodím sa a hľadám to poslanie. Tak ako Platón hovorí, že my prídeme a rozpomíname sa, že čo sme slúbili pred narodením. Tak v tomto zmysle, ale to je zložka, na ktorú sa dnes práve zabúda. Že človek utvára sám seba, keď má to duchovnú ašpiráciu, keď má úsilie pracovať na sebe, keď si dá nejaký cieľ. A tú jednu a druhú vec, ja nezmením svoju genetiku, nezmením spoločnosť, ako keď prídem práve do kolísky na svet, hneď, ale seba môžem napriek tomu určovať a vďaka tomu, našťastie, človek je tým, že čo zo seba urobí. Nie, že nemôže sa vyhovárať, že ja som dostal takú, som zdedil niečo, alebo mňa vychovali nejako. To vždy ide cez tú prízmu, že aký hodnotový systém a aký uhol pohľadu si zvolil, že ako reaguješ na udalosti. A taký sa staneš potom. Je jedna veľmi dobrá harvardská štúdia o dlhodobom vývoji, celoživotné biografie sledovali 100 rokov, sledovali ľudí od narodení do smrti. A tam sa zistilo, že nie, že či si dostal dobré podmienky na začiatku, či sa narodil v bohatej rodine a mal veľa, neviem čo, dobrú strávu, ale že vy môžete niektorí zle začnú a dobre skončili životy a niektorí mali veľmi dobre a zle skončili. A vysvetlo, že v strede života, keď je obdobie vlastne ako poludnie života, že človek vtedy sa formuje ten osobný mýtus, že kto som ja. A to si vy sami de facto zvolíte ako takú, že o čom je môj život, čo je zmysel života, čo sú vlastne práve hodnoty. Je to len, že sebecký, alebo je niečo, žijem aj pre niečo, čo ma presahuje, alebo tak. A potom z toho vyplynie, že niektorí ľudia povedia, že som zlý, lebo mne urobili zle. A druhý človek mu urobili to isté. A on pomáha ľuďom a povie, že prečo ty pomáhaš ľuďom? Vieš čo, mne urobili zle, tak ja chcem. Čiže vy vždy, ten moment slobody je vždy, že vy môže sa vám stať hocičo, ale čo vy z toho vyvodíte, to je tá vznešená sloboda ducha a vysvitá, že podľa toho, ako vy sa rozhodnete reagovať, tak sa vy utvárate tým sami seba, tými rozhodnutiami a potom buď žijete dlho a zomierate šťastný, alebo zomierate predčasne a zúfalí.
To, co jste říkal o tom, že urobili mě něco zlé a o tom harvardském výzkumu, já mám tady tyhle ty příběhy velmi rád, protože sám se zabývám pozitivní psychologií a psychoterapií a možná, že je to dokonce třeba i ten stejný nebo podobný výzkum, kdy oni tam právě zkoumali vlastně, nakolik snažili se to opravdu vědecky procentuálně vyjádřit, nakolik vlastně naše štěstí nebo možná naše anglický well-being, naše prospívání nebo až vzkvétání závisí od vnějších okolností. A oni zjistili, že vnější okolnosti náš skutečný život určují podle těch rozsáhlých výzkumů z 10%. A zařadili tam ještě jednu věc, která to... Někteří lidi to dokáží přijmout, ale co tam může být takové šokující, že ti vědci řekli, ale z našich výzkumů vyplývá, že to vaše štěstí závisí z 10% na vnějších okolnostech, přičemž na vnější okolnosti do nich zařazujeme dokonce i zdraví vašeho fyzického těla. Že až takhle jakoby šli dál v těch výzkumech, jinými slovy, nehledě na zdraví a cokoliv ostatního, 90%, ten vědecký, poctivý výzkum říkal, že 90% mám ve svých rukou. No, čo je zdrojom šťastia? Veď to všetko je dezinformácie samé. Že my ako keby, tu všade počujete, že ako keby zdrojom šťastia bol konzum, že čo má takéto veci, ale v skutočnosti, keď to aj naozaj vedecky, keď to skúmate a naozaj to tak zistíte, že sú oveľa dôležitejšie veci pre šťastie, napríklad, že či mám sebevládu, či mám pocit zmyslu života, či proste určité vnútorné cnosti, s ktorými človek je šťastný a nešťastný a môže byť bohatý, chudobný. A ako keby, a vôbec to zdôrazňujeme úplne neúmerne veci, ktoré vôbec nie sú také dôležité pre šťastie a nakoniec človek mu ide o to, aby bol šťastný. Ano. Já bych vás vrátil ještě k té původní otázce, k tomu, jak se Emil Páleš stal Emil Pálešem. Ještě v tom smyslu, není to tak u každého, ale jak tak pozoruju společnost a taky jednotlivé lidi, tak někdy je člověk se stane tím, čím je, skrze všechny ty 3 věci, které jste říkal, a tak nějak je to taková jakoby taková prostě společné působení těchto 3 věcí, ať už toho fyzičná výchovy a vlastních rozhodnutí. Ale někdy to bývá, že člověk zažije něco, co já si tak pro sebe nazývám jakousi iniciací, kdy si člověk přijde, třeba měl jsem rozhovor s Blankou Javor, s krásnou ženou, zakladatelkou přírodního pohřebnictví u nás, a z mého pohledu pro ní vlastně ta jedna z těch, krom toho, že se tím zabývali i na studiích a tak dále, ale jedna z těch iniciací byla vlastně odchod blízkého dědečka a prožívání toho doprovázení. Měl jste i vy něco takového, co je možné sdílet, protože někdy jsou to tak niterné věci, že to ani není možné, co vás vlastně profilovalo na tu cestu, po které teďka kráčíte? No, myslím, že presne také veci sú v tej biografii, že máte také mystické skúšky a obyčajný človek si to vôbec ani neuvedomí, lebo žijeme veľmi povrchne návonok, že vôbec ako nemáme tu ten spôsob chápania a vlastne prespíme všetky tie momenty, čo ale má následky potom. Že on vlastne prespí nejako ten svoj vnútorný, robí to, čo mu povedia zvonku a potom zrazu má rakovinu. A nevie ani prečo. A pritom vlastne, lebo sa spreneveril svojmu vnútornému poslaniu. Čiže ja som mal také veľmi vedomé tieto momenty, že povedzme za socializmu ešte som mal obrovský zápas, kde ja som už bol kandidát strany a veľmi ma chceli. Lebo potrebovali niekoho, kto má veľmi dobré odborné výsledky, aby bol v strane a aby bol vedúci katedry. Ja som mal istú kariéru. Všetko bolo navonok perfektné a zdalo sa, že komunizmus bude ešte 100 rokov. A to byl zhruba jaký rok? To ešte v 80. rokoch na vysokej škole. Ale ja som mal ten problém, že ja vlastne som akoby vnútorne zároveň mal tú mystickú líniu, nejaký vnútorný život, kde ja som mal pocit, že akoby žijem aj v dimenzii, kde vnímam nejaké krásne, akoby ušľachtilé bytosti. Vlastne. A teraz
vlastne vám začne byť jasné, že to, čo vám zvnútra vnímate, že to nie je kompatibilné celkom s tým, čo sa navonok robí, keď máte byť odmeňovaný a mať kariéru. No a samozrejme, skoro každý to rieši tým, že jednoducho vôbec nerobí si starosti, pretože to, čo mám byť úspešný, tak idem a aj všetci dospelí vám tak mi radili, že čím sa trápiš, že čo to máš za... že to ťa prejde, ty si mladý, že idealizmus nejaký ťa prejde, že však máš obrovskú šancu, veď každý by to bral. A ja vlastne som to robil opačne, že u mňa prevážila tá vernosť tým vnútorným, ako to mám povedať, tým vnútorným bytostiam. A to akoby také mystické rázcestie, lenže tá skúška je v tom, že vy musíte niečo obetovať. A ešte to je tak, že vy, ale veď ja neviem, či existujú nejaké bytosti, teda som nemohol vedieť, čo to možno iba moje nejaké pekné predstavy. Možno nič také, že to proste je len, že vymysleť si môžete hocičo. A teraz ja kvôli tomu si mám úplne zničiť celý život, aby som ako keby bol verný nejakej možno myšlienke, ktorú som si sám vymyslel, že vidím nejakú krásnu postavu, duchovnú a to pritom to vzniká iba v mojom mozgu. Tak, a to je tá mystická skúška, že jak to vyriešite, čo budete. A teraz všetci vás lámu a teraz vidíte, že aj o miesto prídem. Ja som veľmi dobre vedel podľa otcovho života, že čo znamená byť disidentom. Že stále akože vás prenasledujú a všade o vás vedia a všade príde príkaz, že nesmiete dostať prácu a tak. No a to bola napríklad taká skúška, že ja som veľmi to bolo trápenie a som vlastne sa rozhodol pre to vnútorné a výsledok toho, myslím, je ten, že sa mi zosilnilo to spojenie s tými vnútornými svetmi a že sa mi zjasnilo to poznanie vnútorné, ktoré viedlo nakoniec k tej mojej práci. A teraz mladým často chcem vždy povedať, že neriadte sa, musíte mať nejakú vnútornú kotvu, riadte sa vnútrom, musíte nájsť tú vašu vlastný, tú severku, ten kompas, pretože to, čo vonku vám hovoria, že teraz toto budeš, to je odmeňovaný a takto, veď Bože môj, veď to sa každých 5 rokov mení. A vy budete každých 5 rokov niekto iný, však stále... Kto je u kormidla. Áno, kto je u kormidla, to hneď je iná ideologické keci. A že berte si príklad, že ja som vždy išiel za tým, čo som vnútorne nahliadol ako dobre, pravdivé a krásne, úplne bez ohľadu na to, či mi všetci hrozili a či som tým strátil. A potom sa ukázalo, že vlastne sa to aj oplatilo. Lebo ja som si akože zničil život, ale za pár rokov bola tá sametová revolúcia a takže vlastne nič sa mi nestalo. A podobne. A toto tak je často v živote, že vy ďalej dôjdete, keď idete za tým, čo musíte mať vlastný úsudok, že čo je to správne. Tak aj toto je niečo, čo mňa utváralo, že ja som mimoriadne tomu, som sa riadil sám sebou. Děkuji za to sdílení. To si myslím, že je velmi důležité a přímo to ukazuje vlastně to hledání hodnot v rámci toho střetu, toho vnitřního a vnějšího světa a tomu, co se člověk rozhodne, že vlastně pro něj bude ta skutečnost, jestli to bude ten vnější nátlak a to historicky bychom mohli říct to zlaté telátko, anebo něco, co třeba viditelné není, ale do morku kostí to člověk cítí, že to je to pravé. A to si myslím, že potom taky má tu hodnotu, jak o tom mluvit k těm mladým, když člověk si sám prošel vlastně něčím takovým, kdy tam viděl ten rozkol a vy to můžete už vlastně z pohledu desetiletí pozorovat ty následky vlastně toho svého rozhodnutí. No, že vďaka už nejakému veku môžem ako keby trošku povzbudiť tých mladých, že vidíte,
že vlastne sa to kvázi ako aj oplatilo, ale to nemôžete vedieť pri tej mystickej skúške. Áno. Tam musíte veriť, že to zle s vami skončí, no lebo to by každý robil z vypočítavosti, ale rozumiete, že to a nakoniec to má zmysel a ten, kto išiel na to, čo mu hovorili, tak ten stratil čas vlastne. Že uplynuli roky, slúžil niečomu, čo potom zmizne a prestane to existovať úplne, lebo to bola nejaká ilúzia. A ten jeho čas života vlastne sa nezúročí na nejaké plody a tak. Ale keď idete, aj ten odpor, že ten vlastne ešte vám prehlbuje, ten zrýchľuje vývoj, že vy tým, že máte prekažky, tak musíte sa viac snažiť a zdokonaliť a tým rastiete viacej. Takže že čo sa komu stalo, to často býva tak, že keď sa mu stalo zlé niečo, tak to ešte ho ako zocelilo toho človeka, že na tom vyvinul nejaké schopnosti. Mně se velmi líbí, co jste teďka řekl v rámci toho, že ti, kteří vlastně šli za tím vnějším světem, že se jim to potom vlastně stejně rozpadlo a že to krásně ukazuje ty následky těch rozhodnutí, že když si vyberu tu cestu na základě toho vnějšího, toho, co vlastně už jako i z vědeckého principu nemůže mít nějakého dlouhodobého nebo nazvíme věčného trvání, tak vždycky přijde k té pomíjivosti a potom vlastně k těm schnilým plodům. Ale když člověk si vybere tu vnitřní cestu, nazvíme to možná nějakou cestou nějaké přirozenosti, pravdivosti, věrnosti, tak potom, když se i hroutí ty vnější, tak jemu stále zůstává nějaká ta kotva a možná zároveň i motor, kterou může pokračovat. A já bych na to navázal vlastně na ten váš příběh otázkou, kdy se podle vás člověk stává člověkem. Je to početím, je to narozením, je to tím, že mě předají občanku, nebo čím to je? To som práve vysvetľoval včera v Svitavách a predvčerom v Ústí nad Orlici. Všichni to potřebují vědět. No ale to je taká doba, že my dnes práve ten duch času je o tom, že hľadáme vlastne podstatu ľudskosti, ktorá by mala byť tým centrálnym bodom, ktorý je akoby osou, o ktorej môže fungovať demokracia. A preto aj teraz je všetka tá pseudohumanizmus, tie falošné ľudské práva, lebo my de facto hľadáme, že čo je definícia človeka, že toho by sme sa mali tým riadiť. Ale nevieme to nájsť, lebo to je niečo duchovné. Tak namiesto toho máme všelijaké pseudopravidlá. A čo to je teda, že kto je, čo robí človeka človekom vlastne, tak on, lebo koho bereme za človeka? Keď máme narodenie fyzické, zrodí sa fyzické telo vďaka matke a tak to už je človek fyzický. Ale je tam taký rytmus, že vlastne to tzv. Eterické telo životných síl, tak to ako keby sa narodilo okolo 7. roku a nastanú určité premeny, ktoré a potom už sú iba stále viac vnútornejšie. Ešte je tam aj tá fyzická premena. Povedzme, zoštíhlie to školské dieťa. Potom v puberte sa akoby prebudí astrálne telo, ten emocionálny život. A aj teda ešte sa telesne premení, sa zvýrazní to pohlavné znaky a tak. A čiže ako keby my sme mali niekoľko narodení tých našich vnútorných, ako jemnejších tiel, po tom, čo sa narodí fyzické telo. Ale to najdôležitejšie je to tzv. To duchovné narodenie. To, čo bolo známe aj čo je v Biblii, že musíte sa narodiť ešte raz. A to, čo mali brahmani, že sú dvojzrodení, že tá duchovná kasta brahmanov, že oni sa narodia dvakrát, nielen fyzicky, ale aj duchovne. A v mystike to je známa vec, že teda existuje duchovné narodenie alebo duchovná svadba. A tam to je tá kľúčová vec, že toto narodenie v podstate je na tom poludní života. A to súvisí akoby s tou slnečnou fázou človeka.
Ale že to už nie je automatické. Tie prvé narodenia, to ešte viac menej príroda nás k tomu vedie, že to ide samo, aj keď nič nerobíte. Ale všetko, čo sa týka ducha, je slobodné a je na vlastnom rozhodnutí. Čiže ten, kto po takej 20-ke sa nechopí vlastného sebavýchovy a úsilia nejakého, že o nič sa nesnaží, tak on sa prestane vyvíjať. A de facto zostane v tom štádiu takom postpubertálnom a nedojde k tomu skutočnému dovršeniu ľudského vývoja, kde on by musel to urobiť z vlastných rozhodnutí. Práve preto, že keby to robila príroda, tak by sme neboli slobodní. Lebo by to bol výsledok niečoho bez nás. Takže väčšina ľudí dnes ani nevie o tom, že niečo malo byť ešte okolo 30-ky. A to, čo tam je len tzv. Kríza Kristových rokov, že zrazu pocit nezmyselnosti, takej prázdnoty. A to je preto, že sme niečo mali urobiť, čo sme neurobili. A to bolo to narodenie duchovné, že kde nájdem sám seba a kde sa akoby, a psychológii majú pekný výraz, že sa ustáli osobný mýtus. Takže oni tušia, že niečo také by sa tam malo diať, ale nikto to ako už nepestuje tú duchovnú cestu nejak vedome. Takže to je to druhé narodenie, že a vtedy je ten až človek naozaj človekom, keď na to poludne života ako keby nadväže spojenie s Michaelom, anielom slnka, alebo tou sférou slnka, a v každom tom mýte bolo, že tie bytosti slnka nám darovali našu duchovnú iskru, našu tú duchovnú ľudskú podstatu. A to, keď sa má akoby naplno prebudiť, tak keď to je určitý reálny psycho-spirituálno-fyzický dej, ktorý je v tom obraze Michaela, že svetelná bytosť bojuje s drakom. Čiže keď ja mám to úsilie, že niečo vyššie zápasí s niečím nižším a pretvára to a usilujem sa o seba poznanie, o sebevládu, o nejakú sa objektivizáciu, keď mám duchovné úsilie, tak tento dej, keď vo mne žije, tak vtedy som človekom hodným toho mena, ktorý si zaslúži úctu a mohol by dostať občiansky preukaz. Skôr nie, lebo skôr ani neručíš za seba, lebo nemáš vládu nad svojim podvedomím, nevieš, čo činíš, riadia ťa všelijakí démoni, si vystavený v podstate. To duchovné narodenie je vlastne zrodenie v tom zmysle, že sa osamostatníte mentálne. Že dokážem sám rozoznať pravdu, dobro, čo je krásne a riadiť sa tým a mám sílu vôbec rozoznať a aj sa tým riadiť. A ako keby sa až zrodí ten samostatný človek, ktorý potom patrí do tej slobodného zriadenia. Že ty sa rozhodni, čo chceš, hlasuj. Ale predtým, a väčšina ľudí teda vôbec nedojde k tomuto vývoju, tak ani nerozmýšľajú o tom, že oni vlastne sú otrokmi svojich iných vecí, podvedomia, všelijakých vplyvov, aj tých biologických, aj tých výchovných, aj tých propagandy, aj niečoho a svojich všelijakých slabostí. Čiže oni vlastne potom ani nemôžu byť ľuďmi v pravom zmysle slova, lebo oni ani neručia, oni urobia určite niečo zlé okolo seba z tých strachov a túžob a tak. Čiže tam leží tá úloha v tom obraze toho Michaela s drakom, toho završenia, toho polučtenia, vlastne, ktoré musí každý v sebe dokončiť. Mně se velmi líbí, jak jste řekl, že až když člověk se vydá na tuhle cestu, tak by, ještě jste použil slovo, mohl dostat občanku a to jsou témata, kterých se určitě dotkneme později v té části o společnosti a krásně to už takhle předem na to navazuje. A já chci ještě tady podtrhnout jednu takovou věc, kterou vy jste vlastně teď řekl už i tím svým příběhem. Já ji mám tady poznamenanou jako citaci z nějakého jiného vašeho rozhovoru a rád bych, aby tady taky zazněla, případně ji můžete ještě nějak rozvést. A vy jste řekl, a mně to bylo velmi blízké, že začátek, ještě ani ne tak narození, ale začátek zrodu člověka je, když se postaví za pravdu, i když je to pro něj takzvaně nevýhodné.
A áno, to je tak, by ste mohli rôznymi spôsobmi. Ja spomeniem nášho Štúra, lebo veď ja nadväzujem na Štúrovcov. 1848 Ľudovít Štúr bol poslanec, hovoril na uhorskom sneme, to už dávno. A on normálne hovoril o nástupe veku Michaela, ktorý stojíme na rozhraní dvoch vekov, jeden zapadajúci, jeden vychádzajúci a taký, kde sa práva a možnosti a proste všetky práva nadelia každému človeku. Začínalo, ale chápete, 1848 to sa ešte len išlo rušiť poddanstvo a tak. A on hovoril ale práve začínalo Michalské obdobie, že každý bude akože pán vlastne. Ale ten Štúr, a to teraz máme, že každý má všetky práva, nech robí, čo chce. Lenže ten Štúr, on duchovne presne vedel ešte, čo hovorí a tam bol drobná vsúvka, že sa nadelia tie práva každému, nie každému na slovo vzatému človeku, povedal. Čiže človeku, ktorý je v pravom zmysle človekom, ktorý sa snaží byť človekom, ktorý má nejaké ideály, ktorý sa snaží nejako zdokonalovať, ktorý má nejakú to vnútorné úsilie. Čiže nie takému, ktorý povie, že mne je všetko jedno. Ja sa nechcem nič učiť, ja chcem druhých zneužívať, dajte mi práva, dajte mi dávky, ja budem škodiť, keď môžem. Tak týmto sa pre mňa zrieka toho, že to nie je na slovo vzatý človek. To je ľudop nejaký. To je na úrovni proste ľudopov. A toto my sme to stratili. My myslíme, že človek je, že má 2 oči vpredu, 5 prstov, homo sapiens. A je schopný spotřebovávať. Ale potom vám vyjde, že vlastne medzi človekom a šimpanzom není rozdiel. A preto ja som už 20 rokov hlásal, že zrovnoprávnime opice. A predstavte si, to hnutie už existuje. Zrovnoprávnenie ľudopov, lebo a argumentujú presne tak, jak ja to viem dopredu, ako prorok, lebo to je logika. Jo, to není na základě vašich fanoušků. Nie, to som ja nezaložil, ja len si robím vtipy, že ľudia, keď domyslíte, jak to chápete, že kam to povedie, my musíme zrovnoprávniť tých ľudopov minimálne. Ano, a naozaj to hnutie, zistil som nedávno, že už existuje a že aký je rozdiel medzi šimpanzom, však on tiež cíti radosť a bolesť, má emócie ako my. Stará sa o svoje telo, o rozmnožovanie. A keďže človek nevie o tom, že by mal mať aj niečo iné ako emócie, tak im vyjde, že vlastne není rozdiel. Áno. No, ale ten problém je v tom, že človek zabudol, kým je a kým by mohol byť.